Čaute priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed Zmenený. Dlhší čas sme sa nevideli, som rád, že sa znova takto vidíme a počujeme. A myslím si, že každý jeden z vás, kto pozerá teraz toto video, vie, aké situácie sa stali v tých predchádzajúcich dňoch, ako Rusko robilo inváziu na Ukrajinu. A verím tomu, že toto sú znamenia posledných časov. Tak ako o tom hovorí Biblia, že v posledných časoch budete počuť o vojnách, budú hlady, nešťastia, zemetrasenia, rôzne prírodné katastrofy. A toto všetko sa deje dnes oveľa viac ako kedykoľvek predtým. Počujeme o tom už na dennej báze a dnes sa nás to už aj dotýka. Preto ti chcem povedať, keď nepoznáš Ježiša a keď nie si zmierený s Bohom, je pre teba ideálny čas na to, aby si teraz našiel Ježiša. Aby si k nemu prišiel. Aby si mohol zažiť, čo to je zmierenie s Bohom. Aby si mohol mať vo svojom srdci pokoj, nezávisle od toho, čo sa deje vo svete, nezávisle od toho, čo sa deje v tvojom dome alebo v tvojej krajine. Ježiš povedal, že hriech je ako keby bariéra medzi nami a medzi ním. A kým táto bariéra nie je odstránená, kým nemáš v živote pokoj s Bohom, nemôžeš zažívať ani pokoj vo svojom srdci, vo svojej mysli, pretože nevieš, čo sa môže stať. Neustále máš strach, neustále zažívaš taký nepokoj a ako keby takú neistotu toho, čo bude a čo bude. A je odpoveď len v Bohu. Boh vie koniec ešte predtým, než začne začiatok. A Ježiš ťa chce stretnúť. Ježiš chce, aby si mu dal svoj život. A toto môžeš robiť jednoducho v modlitbe. Môžeš prísť k Bohu a poprosiť ho, aby ti odpustil tvoje hriechy. Poprosiť ho, aby zobral tvoj život, aby ti daroval nový život. Poprosíš Ježiša, aby prišiel do tvojho života, aby ťa zmenil, aby ťa zachránil a takto získaš nový večný život. Aby si mohol, aj keby sa stalo to najhoršie, byť s Bohom už dnes. Toto je dôležité v tejto situácii, v ktorej sa dnes nachádzame. A pre tých z vás, ktorí poznáte Pána Ježiša Krista, ktorým zmenil život, chcem vás veľmi povzbudiť, aby sme, ako nás Ježiš učí, aby sme mali naozaj taký súcit voči ľuďom, ktorí trpia, aby sme sa za nich modlili, aby nám to nebolo ľahostajné, pretože sa to netýka našej krajiny, alebo pretože momentálne my nie sme v tejto situácii. Toto je zlý prístup. Máme sa modliť za týchto ľudí, máme sa modliť za túto krajinu. A taktiež poďme a pomôžme týmto ľuďom, ako sa dá, materiálne. A urobme nejaký krok voči týmto ľuďom. Povedzme im o tom, kým je Boh, ako ich miluje. A slúžme im, ako sa len dá naozaj pomôcť rôznych materiálnych a fyzických, ale naozaj aj v takých medziľudských vzťahoch proste. Postavme sa za pravdu. Nebuďme ľudia, ktorí proste sedia na dvoch stoličkách. Do toho vás chcem veľmi pozbudiť. A naozaj časy sú ťažké. Chcem vás pozbudiť, aby si ty, aby som ja, aby sme sa priblížili viac k Bohu. Aby sme mali tento pokoj s Bohom. Aby sme mali intenzívny a hlboký vzťah s ním. Lebo Ježiš hovorí, že len v tom, že máme vzťah s ním, len v tom, že budeme blízko Neho, môžeme zažívať pokoj, ktorý nemá tento svet. Pokoj, ktorý dáva len Boh. Do toho ťa chcem povzbudiť a žehnám vám naozaj, nech vás Boh chráni a nech vám dá múdrosť, čo robiť v týchto časoch. Majte sa krásne. Čaute.